priestorová zaujíma, to je to, že zaujímajú ma prírodné rytmy, rytmy voľné rytmy a zvuky prírody a ich možnosti v rámci, dajme tomu, elektrických nástrojov, ale aj v rámci spevu. A tam experimentujem s týmito vecami a snáď sa mi to podarí dotiahnuť do nejakého slušného konca. Přesto říkáš, že teď objevuješ různé rytmy přírody. Kam třeba za nimi chodíš? No, kam by som chodil? Na dvor. Je to prosté, protože já nevím, no tak keď prší, tak treba dobře počúvať, ako sa ten dážď chová. To znamená, sú rôzne dažde, majú rôzne rytmy. Keď v lete veľkého cikády, alebo keď fúka vietor a opiera sa do listov, alebo keď tečie voda v potoku, alebo keď padá sneh. To všetko má nejakú zvukovú rytmickú atmosféru a myslím si, že tie rytmy sú vlastne človekom takmer nenapodobiteľné. Ale sú nesmierne inšpiratívne práve pre mňa teda tou slobodou a tou voľnosťou, ako sa to odohráva.